Presne po roku dorazil dnes ráno na radničné námestie Vianočný stromček. Ide o približne 30-ročnú jedľu bielu od darcu z Beloveže. Od pána Pavla Katanika, ktorému aj touto cestou ďakujeme za jeho dar. Cesta prebiehala veľmi slušne, veľmi sofistikovane. Touto cestou by som hlavne chcel poďakovať všetkým, čo boli do toho zainteresované, to znamená mestskej, ale aj štátnej polícii. Perfektná práca, vidíte teraz sami, že netrvalo dlho a stromček je na svojom mieste osadený. Stromček bude zdobený na budúci týždeň, aby stihol príchod Mikuláša v plnej kráse. Radničné námestie bude zdobiť dokonca pravoslávnych troch kráľov. Aby sme trošičku potešili nielen deti, ale všetkých obyvateľov mesta Bardejov, ale samozrejme aj všetkých tých, ktorí do našeho krásneho mesta zavítajú.